Videli ste už niekedy papierového draka, ktorý za vami otáča svoju hlavu? Nie? Tak dnes jedného zostrojíme. Sledujte jeho oči a tlamu. Je ako živý, no nie? Najprv sme z papierovej predlohy vystrihli draka. Snažili sme sa strihať presne podľa obrysových čiar. Predlohu sme našli na internete a v záverečných titulkoch nášho videa uvedieme, odkiaľ si ju môžete stiahnuť. Zistili sme, že musíme strihať aj po bielej čiare pod tlamou draka. A tu je náš drak vystrihnutý. Pomocou skalpela a pravítka sme papier mierne narezali, aby sme ho neskôr presne poskladali. Papier sme narezali v miestach, ktoré boli vyznačené bodkočiarkovanou čiarou. Dávali sme si skutočne pozor, aby sme papier neprerezali. Papier sme prehli tak, ako to uvidíte na záberoch. Na narezaných miestach sme papier prehli a poskladali stojan, na ktorom bude drak sedieť. Potom sme sa venovali hlave. Najprv sme prehli tlamu draka a potom uši. Na vyznačené biele miesta pod tlamou sme naniesli lepidlo. Potom sme tlamu zlepili. Pozor!
Oči, nos aj papula sa nachádzajú v dutine. Ilúzia je v tom, že tlama vyzerá vypuklá. Na záver sme skalpelom stojane vyrezali otvory. Naložili sme do nich papierové háčiky, aby bol stojan pevný. Stojan teda lepiť nemusíme, stačí ho len poskladať. A tu je náš drak hotový. Pozrite sa, ako za vami otáča celú hlavu, nielen oči. Aby bola ilúzia čo najlepšia, treba draka predvádzať v šere a pozerať na ne jedným okom z väčšej vzdialenosti. Dôležitý je aj uhol pohľadu, inak ilúziu ľahko odhalíte. Nie je to nič ťažké. Skúste to aj vy. A prečo je to tak? Možno ste videli zo pár obrazov, pri ktorých nebolo jasné, kde je vrch a kde spodok. Stačí sa dlho zahľadieť na model kocky. Raz sa vám bude javiť predná stena normálne a raz zadná stena ako predná. Tak je to aj s drakom. Mozog vie, že papula draka má byť vypuklá a preto uprednostní z dvoch pohľadov ten, ktorý je pravdepodobnejší. Zase sme sa teda presvedčili, akú dôležitú úlohu hrá mozog pri spracovaní obrazu z oka. I'm tired.